Ahojte, som Martina z kvetinárstva Sedmokraska v Kapušanoch a kvetom sa venujem posledných 10 rokov. Stali sa mojou vášňou, mojou láskou. Vo floristike sa neustále vzdelávam. Aj vo floristike sú nové trendy, inšpirujem sa a učím sa u úžasného floristu, ktorý je známy nielen na Slovensku, ale aj celosvetovo. On ma naučil o kvetoch veľa, on ma naučil to, ako robiť aranžmány, ako tvoriť kytice inak, ako poznávať prírodu inak. Je úžasné doručovať kytice a odovzdávať ich ženám, komukoľvek a keď vyčaria úsmev na tvári a niekedy aj slzičku. Kvetmi vieme vyjadriť celú škálu emócií, vieme nimi vyjadriť radosť, lásku, poďakovanie, ale aj smútok. A to je úžasné na kvetoch. Milé ženy, ja vás inšpirujem, vyjdite zo svojej komfortnej zóny. Robte to, čo vás baví, robte to, čo vás naplňa. Neostávajte pri veciach, ktoré vám nerobia radosť. Povzbudzujem vás k tomu, ja som sa na túto cestu dala.